Tomikit Kováč. Ďakujem vám, že tu môžem byť. Ďakujem, že ste mi splnili môj sen, lebo prednášať pred toľkými ľuďmi tam vzadu vôbec nevidím, tam je, ale skrátka je to veľká vec pre mňa. Som postený a ešte raz ďakujem spoločnosti o tu, že Tomikit Kováč ako osobnosť Slovenska tu môže byť medzi vami. Ste jednotka. Akože je to väčšia vec, ja keď som boxoval pred 65 000 ľuďmi v Amerike, takže si to treba vážiť. Poďme však na moju prezentáciu, alebo moje veci, a to sú predsudky. Mám tu taký ťahák. A neviem, čo viem prečítať. Čo sú to predsudky? Podľa krátkeho slovníka slovenského jazyka neodôvodnený záporný postoj spoločenským jav. Máme predsudky. Každý z nás ich má. Keď sa pozrieme na tú fotku, ktorá je pred vami, čo vidíme? Cigáňa, huligána, strašné prostredie, rozbitý dom. Nič dobré, všetko negatívne. Keď sa pozrieme na tú novú fotku, ja vidím toho istého človeka, vidím tvrdú prácu, vytrvalosť, vidím šťastného človeka, úspešného. Je to ten istý človek, ako na tej fotke, a ja ho mám veľmi rád. Lebo takisto makal a žije pre svoj sen ako ja. Je to môj cigánsky syn, môžem povedať. Som boxer. Keď sa vás niekto opýta, alebo keď vám niekto povie slovo boxer, boxerista, hneď prvé, čo vás napadne, agresivita, bitka, údery do hlavy, dokonca vymleté mozgy, nič pozitívne. Nikto nemyslí na to, že sme športovci, v prvom rade sme športovci, ktorí robia olympijský šport. Keď sa pozriem na tú fotku, čo mám predný výrok, fakt dobre vyzerám, páči sa mi to. Vidím tam nie dvoch chlapov, ktorí si tu ubližovať, ale ja tam vidím dvoch športovcov, ktorí súťažia. Keď sa pozriem na druhú fotku, kde ma objíma môj otecko, ktorý je môjim vzorom, tak vidím tam tú krásu a vidím tam tú moju výplatu, a to je víťazstvo. Výplatu za to, koľko som trénoval, koľko som makal, koľko som pracoval. Vidím tam mojich zverencov, ktorým sa venujem 24 hodín denne. Vidím tam moju rodinu, ktorá ma podporuje. Keď sme pri tých mojich zverencoch, tak na prvom mieste je u mňa nevychovať úspešného boxeristu, len úspešného boxeristu, ale dobrého človeka, na tom pracujem intenzívne. Bol som s mojimi zverencami v jednom akvaparku, každý rok chodievame, kde sa robí športový víkend s Tomikidom, je to fakt zábavné, kľudne si nás objednajte. Bol som tam s mojimi zverencami, pípol mi telefón a dostal som status na Facebooku, kde bolo napísané: išli sme na večeru, a videl som tam Tomiho zverencov, alebo zverencov Tomiho Kida, cigáňov, malých, svalnatých, vykosené hlavy. Prvé, čo som si myslel, Pane Bože, to je ale banda. Tí chlapci išli do jedálne, sadli si, vypýtali si, v tichosti sa najedli, potom poďakovali a zobrali svoje taniere naspäť. Ten pán sa potom neskôr ospravedlnil za to, že aké má predsudky. Čo si o nich myslel, a pritom ich vôbec nepoznal. Ja som to povedal mojim zverencom, prečítal som im tento status, išiel som na izbu večer, uložil som ich do postele spinkať a som im to prečítal a oni sa čudovali. Pán tréner, prečo si toto o nás myslia? Však my sme športovci, my sme mladí chlapci, nikomu sme neublížili. Skrátka to nevedeli pochopiť. Minule som bol v kaviarni, vonku som mal odstavené auto, je nápis Tomikit Team. Sedel som v kaviarni, čakal som na jedného pána, prišli dvaja páni a začali o mne rozprávať. Oni ma si nezaregistrovali, začali o mne rozprávať a o mojich zverencoch. Chudák Tomikit, koľko sa im venuje, na čo sa venuje, koľko energie, koľko času, financií, všetko do nich dáva a čo z nich bude. Budú to chodiace zbrane.
skrátka smiešne, chodiace zbranie a nebezpeční a grázli budú a vagabundi a skrátka budú nevychovaní. Ja som sa postavil, prišiel som tým pánom, som sa im pozdravil, pozreli sa na mňa, predná, zadná, zadná, popadali. Nebolo to tak. Najprv oni sa mi pozdravili, potom som udrel. Skrátka, som ich oslovil, som sa im pozdravil slušne, pekný. Dovolte mi, aby som sa vyjadril tejto téme, lebo rozprávate sa o mne, rozprávate sa o mojich deťoch, o mojich chlapcoch, ktorých vychovávam. Obidvaja chytili farbu červenú a nepovedali nie, tak som si sadol k ním a začal som im rozprávať. A prvá otázka moja bola, poznáte mojich zverencov, poznáte Viliho Tanka, poznáte ostatných mojich chlapcov, Bandyho, Filipa? Nepoznáme. Tak potom prečo o nich takto rozprávate? My sme počuli. Tak pol hodinku trvalo, kým sme sa v kľude porozprávali, kým som im vysvetlil, ako tí chlapci pracujú, ako sa Vili Tanko dostal z tej chudoby na vrchol, je teraz momentálne najúspešnejším boxérom Slovenska a jak si zmenil svoj život. A potom tí páni sa mi ospravedlnili, ani som ich nemusel zbiť. A verím tomu, že sa poučili. Ja som im povedal, sú to moje deti a úspešní športovci, určite si ich nedám. Pamätám sa na moje začiatky, mediálne začiatky, keď som bol zavolaný do rádia a po prvom vstupe príde boxér, uvidíme, jaké to bude. Príde medzi nás boxér, ešte ste ma nepoznali a po prvom vstupe mi povedala Adela, Tomáš, ty si celkom inteligentný človek. A akože bola prekvapená, tiež z toho čakali, že príde boxér, konec, vybité všetko v hlave. Ja neviem, ja som nikdy nevidel napísané, že boxér, športovec musí byť hlúpy. Robíme olympijský šport a sme športovci. To, že mám nos do strany, to je úplne, to je rodené. To je v pohode. A keď sa mi budete smáť, vy budete mať. Ale poďme tým predsudkom. Jak som povedal, každý z nás ich má. Nesúďme ľudí, všímajme si ich. A ja vždy hovorím mojim zverencom, keď sa narodia malé deti, nie sú určite rasisti, sú rovnaké. Každé malé bábo, ktoré sa narodí, je čisté tým, že nemá ani materské zámenko. A potom časom je to na nás, že čo z nich bude, čo sa na nich nalepí. Deti, jak tam ležia a plačkajú, tak určite nepoznajú nenávisť. Plačú, lebo sú pokakané, ale plačú. A ja som na nervy. Dobre, skrátka, všetko, čo z nás bude, to nám dá naše okolie, ľudia, s ktorými sme a samozrejme my sami. My to môžeme všetko zmeniť. Ako to môžeme zmeniť? Začneme sami od seba. Nebudem mať žiadne predsudky. Nebudem súdiť človeka, ktorého nepoznám, lebo som počul. Ďalšia vec, upozorníme na to svoje okolie a šírme dobré veci. Veľakrát sa mi stáva, že nakoľko som známa osobnosť, mám fanúšikov a chcú sa so mnou odfotiť. Prídu aj baby, Dominika nežiadli, až tak nežiadli. Prídu baby, odfotíme sa a cítim dobrý parfém, alebo skrátka, tá baba mi je sympatická, tak sa nebojím jej povedať, že perfektný parfém, jaká dobrá vôňa, jak dobre má vlasy. Treba pochváliť toho druhého, to vôbec není hanba. Čo cítime, kľudne môžeme povedať. Na záver len toľko by som chcel povedať, že každý na svete nás môže naučiť niečo nové, čo my nevieme. Ďakujem pekne.